Krásný den. Vítám vás u podcastu Solo cestovatelky, který má za cíl inspirovat, motivovat a dodávat ženám odvahu k samostatnému cestování a pomocí těchto cest k objevování nejen nových míst, ale i sama sebe. Jsem Jana Jilková a cestování je jednou z mých vášní. Ráda cestuji i sama a pomáhám úspěšným a přetíženým ženám zatáhnout za brzdu a nevyhořet. A to meditací, změnou životního stylu anebo znovu objevením sama sebe právě díky solo cestování. Jsem vděčná, že jste si k tomuto podcastu našli cestu a pokud se vám zalíbí, budu ráda, když o něm řeknete i svým kamarádkám, známým anebo jej nasdílíte na sociálních sítích. A dneska jsem si k rozhovoru pozvala Silvii Solárikovou. Silvia je energetická koučka, terapeutka a konzultantka pro podnikatelky a ženy s vizí. A dneska se spolu podíváme do exotické Kolumbie, kam vedla jedna z jejich samostatných cest. Ahoj Silvie, vítám tě tady. Ahoj Ani a děkujem za pozvání. Chceš o sobě ještě něco dodat pro začátek? I možno len toľko, že to cestovanie je pre mňa ako také objavovanie aj. A jak som si prichádzala práve fotky s Kolumbiou, tak som si uvedomila, že aha, teraz keď máš tie deti, tak toľko ako necestuješ, ale že je to vlastne, že to objavovanie ako také je pre mňa dôležitou súčasťou života a cestovanie je jeden zo spôsobov tak tú potrebu objavovania a skúmania naplniť. To je krásne. A ještě, než se pustíme přímo do té tvojí cesty do Kolumbie, bych se tě chtěla zeptat, jak to vlastně začalo s tvým solo cestováním, kdy poprvé ses vydala někam samostatně a jestli tam na tvojí straně byly nějaké obavy, anebo jsi šla rovnou suverénně do toho? Tak úplně do zahraničia som prvýkrát sama letela, keď som mala nejakých 18 alebo 19 rokov. A som si vymyslela, že chcem ísť na kurz angličtiny do Oxfordu. Som to videla visieť na nástenke v škole. A nevedela som, ako ty, jo, 70 tisíc, ako skade, vedela som, že rodičia ako na to nemajú. A moji starí rodičia získali nejaké peniaze vďaka reštitúciám. A tak som žalavovaň a hovorím, tak to prednes svoje babičke, že to chceš, že to je tvoja tužba a vnímaš, že je to pre teba dôležité. Pre tú tvoju ďalšiu cestu. Tak som šla, prednesla jej, čo by som chcela a ona mi tie peniaze na tú cestu dala. Takže krok také číslo jedna bolo, že presne si pamätám ten moment, že ja to chcem, tá tužba. A aj keď sa zdalo, že to nejde, pretože tie peniaze nie sú, tak zrazu to tam ako prišlo, že tak toto, vieš, a choď a povedz. A jak som mala tú istotu, povedala som, tak babička mi tie peniaze na tú cestu dala. Za čo som jej dodnes moc vďačná. A presne si pamätám ten moment, keď som nasadala do lietadla v Bratislave, sa hovorím, jo, tak teraz ideš na 3 týždne do toho Oxfordu, síce do hostujúcej rodiny, ale tam je to také, že vám dajú to jedlo, ale ináč ste tam aj tak sami za seba. Takže to bolo také ako prvá skúsenosť vlastne stáť skutočne sama za seba. A to som chodila ešte na gymnázium, jo? To bolo ešte pred vysokou školou. Takže ako také 3 týždne v kuse sama, mimo domu. A vedela som, že rodičia by mi aj tak nepomohli, kdyby neco. A bolo to taký, by som povedala, immersion, takéto ponorenie do angličtiny, že všetko si musíš ako vykomunikovať sama, si tam sama. Ale pre mňa to nebol ani strach. Pre mňa to bolo skôr také, že tá istota, toto si chcela, tu si, zároveň tá dôvera, že ono sa stane, čo sa má stať, a keď niečo sa dokašle, tak si to vyriešiš, je to v pohode. Takže tá dôvera tam bola. A bolo tam to nadšenie z toho takého objavovania a no, ja si strach ako nepamätám, že by som tam mala ako strach. Skôr to bolo krásne, že vlastne, že tá touha a to, že si to proste tak moc chtela, tak asi přebylo všechny ty emoce, které by tě brzdily od toho se tam dostat. A co ti to vlastně dalo hnedka to první? Všimla jsi nějaké změny na sobě, když se zvrátila? No, asi tak najviac to reflektovala moja triedna učitelka, ktorá si o mne vždy myslela, že ja som taký ten človek, čo to sedí v kúte, moc toho nepoviem, moc toho ako nenakecam.
Nevím sice, jak na to přišla, ale to je úplně jedno. Ona nebyla úplně moja krvná skupina. A potom v Oxforde, jak jsem 3 týdny vlastně komunikovala a získala tu, jako si tu, to sebavedomie v tej angličtine a samozrejme to na mojom nejakom tom hovorení sa prejavilo. A ona sedela v tej maturitnej komisii a počula ma hovoriť po anglicky. A ona hovorí, a čo sa s ňou ako stalo? Že to je úplne ako, že to má iné grády proste. Tak asi, ja som to na sebe až tak, čo ja nevnímala, ale ona to ako reflektovala najsilnejšie. Že proste som si asi viac za sebou stála, za tým svojim prejavom, že asi aj to sebavedomie, tak ako, aha, toto si zvládla, toto vieš, tam si bola, môžeš o tom hovoriť, že to, ako keby ten jazyk sa dostal do toho tela, že to nebolo len niekde v naučených, že som mala štátnice, neviem čo, gramatika zmáknutá, eseje, ale asi hovoriť tým jazykom a byť si v tom istá, to tam asi nebolo. A to je to, čo ona si vnímala, tú zmenu toho nastavenia v tom prejave. To je hezké, no, že ti to vlastně dalo větší sebevědomí asi nejenom v tom jazyku, ale celkově. A dařilo se ti potom tak asi i víc projevovat. A když už se posuneme od téhle té cesty k té Kolumbii, ještě se zeptám, byly mezi tím ještě nějaké další tvoje solo cesty, nebo jsi z Oxfordu skočila rovnou do Kolumbie? Ne, no to ne, to mezi tím ubehlo, Kolumbia, Oxford, mezi tím bylo 13 rokov, lebo tak nějako. A vlastně moja prvá taká exotická cesta byla do Ázie, kde jsme navštívili Vietnam a Laos, jo, dvě krajiny tam byly, ale bylo to s dvomi kamarádkami. Jo, že jako prvýkrát, keby mi někdo povedal, to chod sama, někde tam za velkou mláku, tak to bolo také, že to by sa mi asi nechcelo úplne, alebo by tam bola tá neistota. Po Európe som mala pocit, že to už mi je jedno, ako kde idem. Ale predsa len ten iný kontinent, ako tam to hralo trošku rolu. Takže som si to ošahala s tými kamoškami, to sme cestovali 3 týždne a potom som išla ešte so svojím bývalým kolegom práve do Južnej Ameriky, pretože Južná Amerika ma vždycky lákala a bola to taká moja srdcovka, tam to mám ako wow. V Ázii to nebolo také, že wow, ale v tej Južnej Amerike tam je nejaké silné prepojenie na nejaké rovine. A práve som si to ošahala, to sme práve cestovali hlavne Chile, Argentína a kúsok. Teraz mi vypadlo, čo to bolo. No to je jedno, to není podstatné. 3 krajiny sme navštívili. A takže som si to tak ošahala, že super, tak ako vieš, ako to tam vyzerá, vieš zhruba čo. Mne osobne pomáhalo aj to, aby som sa vydala ako na solo cestu. Trošku možno negatívne skúsenosti z toho, keď som cestovala s niekým, že som sa cítila trošku obmedzovaná, alebo tam dochádzalo k nejakým konfliktom. A ja som taký typ, že mám tam určitú potrebu tej nezávislosti, že teraz, keď chcem ísť, tak idem a nemusím furt ako s tým druhým a teraz furt sa ma niekto niečo pýta a to chce nejakú tú moju prítomnosť a ja keď chcem vnímať tú krajinu ako plnými duškami, tak ma to vlastne obťažuje. No, keď to tak mám povedať a pravdivo pomenovať, tak asi to tak je, že ma tá neustála spoločnosť druhého, ktorý ešte má odo mňa nejaké očakávania, že budem s ním, s ňou tráviť všetok voľný čas od rána do večera obmedzuje. A takisto som mala kamaráta, ktorý má manželku v Kolumbie, a nejako, proste mi to bolo blízke, tak som tam šla ale sama a zároveň som vedela, že tam mám nejaký kontakt. Mala som ešte kamaráta ďalšieho, ktorý žil v Bogote, ďalší, ktorý žil v Medejne, práve couchsurfery, pretože som bola aktívna v tom čase hodne cez couchsurfing. Takže zase asi nejakú tú istotu mi dalo to, že aha, tak máš tam nejaké záchytné body. No, kdyby neco. Môže cestuješ sama, ale není to také, Jasně. že sever, aj to, že vlastně jsem ovládala tu španělčinu, že jsem věděla, že já se dohodnu. Jo, to je super, že vlastně nejdříve si ty první kroky na ten kontinent udělala ve společnosti někoho dalšího, potom si měla záchytné body, kdyby náhodou něco. A víš, že tím jazykem se domluvíš, když potřebuješ, protože jsi už otestovala, jaké to je, když jsi někam vyhozená, kde vlastně nemůžeš svojí mateřštinou se domluvit, že jo. A myslím, že mám aj takú schopnosť, že proste jednak, že nepanikárim, keď sa niečo deje, ale jednak také, že
sa dokážem rýchlo ako zorientovať v tom novom prostredí. Jo? Že aj keď som pracovala ako business konzultantka a cestovala som hodne po svete, tak mi sa stávalo, že som vystúpila niekde na letisku, úplne prvýkrát v tej krajine, že vôbec som nepoznala nič, ale ja som ako sa postavila, tak som si to ako navnímala a hovorím, aha, tak takto. A v zápäti ku mne niekto prišiel a pýtal sa, a kde je to, a kde je to? A si hovorím, a vyzerám ako, že to viem, alebo, Jestli, tak to takže... já mám úplně stejně, mně se to taky stává teda a tím vlastně, jak jsem takhle vlastně taky už objela kus světa, hlavně na těch služebkách, tak jsem taky nabyla vlastně tu sebedůvěru, že ať mě vyloží z letadla kdekoliv, tak je to prostě v pohodě se tam zorientovat a někam se vydat. A je fakt, že doteď mě to překvapuje, že velmi často se mi stává i v těch pro mě hodně neznámých krajinách, kde jsem pár hodin, že se mě lidi začnou ptát na cestu a na to, co kde je. No. Jo, tak to máme podobné. Tak možná se teď už pustíme do té Kolumbie, protože to je Ano. vlastně to nejzajímavější, co jsme si dneska chtěli popovídat. Kdy jsi tam vlastně byla a na jak dlouho jsi tam byla? To bolo už, myslím, keď som pozerala fotky dneska na Facebooku, už to bol rok 2011, aj keď mi to vôbec nepríde, že to bolo už ako tak dávno. Pretože nejaké tie skúsenosti, emócie, ale o tie zážitky tam mám relatívne v čerstvej pamäti, napriek tomu, že už odtedy utieklo hodne vody a bola som tam na také 3 týždňa a kúsok. No. To je pěkné. A ty jsi pro nás připravila i nějaké fotky, tak můžeme je promítat a povídat si třeba u toho? Môžeme, môžeme. Tak ja nazdielam obrazovku. My sme si to testovali, tak dúfam, že to bude fungovať aj teraz. Věřím A tomu, že to tak. klapne. Super. Vidím kytičku pěknou. Vidíš, výborně. A já jsem si vybrala zo pár fotiek, které tak jako ukazují tu diverzitu Kolumbie. Tato oranžová kitka tak ma sprevádzala, myslím si, že na viacerých miestach tam to tak rastlo, skoro jak burina. Tuto vidíte, že je to na nějaké streche, ale je to tak jako som povedala, typická kytička, ktorá mi utkvela v hlave počas tých ciest. A možno ešte doplním, že som cestovala ako na juhu, na severe, vždycky som si išla autobusom medzi tým. A takže tak som chcela povedať, že tá Kolumbia je rôznorodá, že má aj, to je zrovna z juhu, kde možno toľko turistov nechodí, ono je to súčasťou UNESCO, sú tam takéto sochy. A je to oblasť, kde, keby ste šli ešte kúsok odtiaľ, tak predtým tam operovala geria. To znamená, že tam máte proste oblasti krásne, ale turisti tam vôbec nie sú, pretože je to stále v tej pamäti, aj keď to už v tom čase bolo nejakých 7 rokov, keď už tú geriu ako zrovnali, ale aj tak to tam ľudia povedia, že sa tam moc nepúšťajú. Keď som sa niekde objavila sama, tak na mňa pozerali, ako co? No, to jsem se Ale zrovna chtěla zeptat, jak ses tam teda sama cítila. ja neviem, možno dneska by som sa tam cítila inak, ale vtedy, jak ja som bola v tej dôvere, že OK, ako vyslovene s takým vedomím, že ja som chránená a že je to OK, tak proste mi som nič nestalo. Prostě to bylo OK. No, nejako, neviem, ja som si to nepripúšťala. A práve tuto mám fotku, to je miesto, práve kde operovala tá geria a tam bolo hodne takých farebných vôd všelijakých a mňa to úplne fascinovalo. A tam som sa odviezla, tam som vedela, nejakým čím som vedela, že tam mám ísť, tak som sa odviezla a šla som. Stretla ma taká skupinka turistov so svojím vodcom a ten turist guide proste na mňa pozerá a pýta sa, jak si sa ty dostala, ako tu sa bez prúvodcov nechodí. A ja, ako čo, nebol to žiaden vysokohorský terén, ako proste, aké by ste išli tu trošku do kopečka, do lesa a boli tam tie pramene, takže jasne, treba dať pozor, aby tam človek ho nespadol, ale nebolo to nič dramatické, ale práve to, že to malo konotáciu geria a podobne, tak tam ľudia sami nechodili. No a paradox bolo to, že ja som sa tam ako dopravila a ja som vôbec nevedela, jak ja sa dopravím späť, jak tam chodia autobusy. Ale zase to bolo také, tak ono sa to vyřeší, akože to je v pohode. A No, cestovala si normálně MHD autobusama a tak. jo, ja vlastne keď cestujem, tak mne sa páči cestovať tak, jak cestujú tí lokálni. A jednak, pokým by človek ako nechcel vyplácať ešte ďalšie peniaze na letenky ako vnútroštátne,
tak je to aj ekonomickejšia cesta, sice stojí to viac času a práve cesta z tej oblasti do Medellínu, ktorá išla potom cez hory, tak tam už mi nebolo úplne všetko jedno, pretože jak som hovorila, že tam operovala tá geria, takže stále tam tie kontroly vojenské ešte sú. A ja som to nevedela, nebola som na to pripravená. Takže už keď tretíkrát vojaci zastavia autobus a len tak ako ukážu na niekoho, že ty mi ukáž batoh, alebo si niekoho vezmu stranou, prehľadajú ho a zase vrátia. A človek nevie, že to je súčasťou procesu tam, tak ja hovorím, ty jo, ešte nás raz zastavia tí maskáči. Tak ja už ako nevím. A do toho hory malé deti tam zvracali, pretože im bolo špatne od žalúdku. A idete tak 3-4 hodiny, tak ako nebolo mi úplne všetko jedno, ale ako dala som to. Keby som vedela, že to tak je, tak ako dobrý, jo, ale A už si byla tam, prostě. no, ale v dnešnej dobe človek, ako u nás to není bežné, že by ako nastúpili vojaci do autobusu a na niekoho ukázali pod so mnou. Proste tam to je, pretože aj keď som cestovala ešte po Argentíne, prechádzali sme hranice, tak to tam tiež bolo, že proste, alebo človek musel vystúpiť z jedného autobusu, prejsť peši cez hranicu, nastúpiť do druhého autobusu. Teraz ste tam videli tých nádených pracovníkov, ktorí nosia tie pytle cukru cez hranice, proste z jedného auta do druhého a ja úplne, čo to je, ja teraz je 6 hodín ráno a jo, takže ako občas tam boli také veci, že som si hrala, no ešte chvíľu, tak neviem, jo, že môj organizmus tedy začal trošku reagovať, ako že sa mu to úplne nepáčilo, ale väčšinou to nešlo do nejakých ako veľkých extrémov, kde by ma to hodilo do veľkej paniky, to zaznám. Super. A Je, bola okay. som... To je nádherný. No, to je taká polo... Oni to hovoria, že je to polopúšť. A sú to je tam taký červený piesok. A tam som práve... Dalo sa ubytovať len v chatkách po nejakých... tak tam som stretla nejakých Rusov, ruský pár. Takže 2 noci som zase bola s nimi. To bola tiež ako zaujímavá skúsenosť, keď oni hovorí po rusky a po slovensky. A tak... no, ale v pohode. Tak no, ako sme to dali, ako šlo to. Tam sme išli takými štiškovkami kúsok a boli tam podal, že to bolo toto, a pak oni boli, tam to vyzeralo, oni tomu hovorili, že to ako skamenelé mestečko, pretože on to vyzeralo fakt, ako by tam boli bytosti, ktoré práve No. nejako zmrzli a ostali. Vypadá to tak, to je úplně, no. No, bolo to tam a aj to neviem, vtedy som sa ešte nevenovala nejakej energetickej práci, alebo čo, ale malo to také nejaké Boh ví, čo Tak to to na miesto tebe bolo. dýchlo, prostě. Malo to také. Tak a zároveň je tam hodne aj zelenia, závisí, v ktorej časti zase ste. Toto už úplne neviem presne, odkiaľ bolo, ale dala som vám to tam, aby som vám ukázala tú úžasnú zelenú, ktorá tam je a ona je hodne aj v časti, kde sú aj kávové plantáže. Tam som ja sa nedopracovala, ale keby som išla ešte raz, tak určite tú zónu kafetáriu navštívim a tam to vyzerá podľa mňa tak ako obdobne, že tam je aj nádherná príroda a je celkom ešte taká divoká. Neviem, jak by to bolo v dnešnej dobe, pretože predsa len už to pár rokov dozadu je, ale to sa mi to páčilo, že človek bol on a príroda a nič iné. To bolo skvelé. Mohol si to nasávať. Toto sme boli pri vodopáde, myslím, že to bolo niekde pri Bogote, keď si dobre pamätám. A samozrejme, mňa čo fascinuje, tie farby v Južnej Amerike a ručne robené výrobky. Tu som vám dala fotky tašiek, tak na inšpiráciu. A za týmto Tyrkysové more. Myslím, že toto je práve z Národného parku Tayrona. To je taká ako turistická oblasť. Ale dá sa tam dostať iba buď loďou zo Santa Marty, alebo musíte si prejsť zase takou turistickou alebo turistickou, skôr takou trekovou cestou, kde proste tam tá voda, bláto. Niekto tam ide na oslíkoch, ale není to úplne zase triviálne, lebo sa tam šmíka. Ja moc nemám rada. Ale keď som ako sa tam chcela dostať, proste. A co se ti tam nejvíc líbilo, Silvie? V celej Kolumbii. No určite ten, ako zaujímavé, že, alebo zaujímavé, no mňa to až tak neprekvapuje v dnešnej dobe, ale práve tá zóna, ktorá bola neprebádaná s tými vodnými prameňmi a potom ten sever, proste to more pri tej Tajarone, bol zase také, mne sa to páči, keď je to také tá divočina kombinovaná s vodou.
Ten A kde vodní je prvek, Fabačo? no, ten je vždycky takový uklidňující a no, takový, No přináší něco dalšího. a ty města já úplně až tak nemusím. A takisto, keď som bola v Kartachene na severe, čo je dosť turistické, ale je to taká, ako to turistické pre tých Američanov a tam už aj tí lokálni sú takí ako, tam sú potom tí lokálni mačo, čo balia turistky a po to ti ukážem beautiful sunset on the beach, I know the spot. A ja už tak ako, no jo, takže To ako už ja si s není tým ono, prosím mi jo. zahrám, ale neberem to nejako vážne. Ale boli tam holky, čo ako na to naleteli a potom oni hovoria, a jak je to možno, ako túto večer jeden je so mnou a tam zase s ďalšou, ale oni si to tak ako, aha, a oni im padali pomyselne do náručia, takže na to si treba dať ako pozor. No, a hlavne, keď človek prichádza z nejakých kultúr, ktoré nie sú také ako emotívne, dotykové a to, tak on môže zrazu, A ale oni teda jsou, jo, že jsou víc takový kontaktní. určitě. A oni, aj keď som bola vlastne u babičky moje kamarátky v Santa Marte, kde som niekoľko dní bola u nich, tak oni povedali mi casa es tu casa, ako môj dom je tvoj domov. Aj keď som sa stretla s jej mamou, tak boli všetci veľmi ústretoví, boli také ako milí. Jedine, keď som bola u jedného kamaráta, ktorého som prespávala, tak tieho rodičia tak na mňa pozerali, jak na majku z grunu, ale OK. Nevím, co si tu jim v hlavě bežalo alebo nebežalo, ale to byla skôr výjimka, to bylo v Bogotě a přece hlavné město, ale i všade jinde to bylo jako takéto privítání, takéto s otvorenou náručou a oni mají Jo. oni jsou více emotivní, však více tak jako ty emoce ukazují a to, ale zase to netreba ako brať, že keď niekto je k vám ako milý emotív, tak už máte nejaký hlboký vzťah, jo? Pretože u nás je to také, že aha, už keď sa niekto ku mne tak chová, tak už ku mne má nejakú afinitu, už, ale oni sú tak ako normálni, jo? Takže se pozor, aby to Je to človek jiná kultura, prostě je to jiná. nebral, Irvi, že moc nevím, dobře jo? se mi s tebou povídá. Myslím, že bychom zvládli si tady povídat ještě hodně dlouho, ale pomalu bychom měli ten rozhovor končit. Tak já se tě zeptám asi ještě na, nebo chceš rychle projít ještě nějaké fotečky? Tady ten Tak krásný to jsem západ vám chtěla slunce. ukázat takových těch tradičních kostým, to je, jakože ty starší to ještě nosí. Santa Marta, západ slunka, takže jako romantika tam jako hezká taky. A toto je právě z Kartacheny, kde je krásná farba toho mora, tyrkysová a jsou tam i delfinária a tak. A tímto moja ochutnávka Krásně. fotek končí a můžem ukončit to sdělení. Tak. Paráda. Já jsem teda naladěná na to se vydat do Jižní Ameriky. Věřím, že jsme inspirovali i další. A chci se tě nakonec ještě zeptat, co by si vzkázala ženám, které třeba jako přemýšlejí o tom, že by se sami někam vydali, ale ještě se neodvážili na tu cestu vkročit, něco je pořád drží zpátky. No, takže já vždycky jako hovorím, že nakrmte vašu hlavu, že získáte nějaké informace, alebo se s někým spojte, kdo tam už bol a to ukludní tu vašu mysl, jo? Protože většinou, keď idete do neznáma, robíte nějakou zmenu, je něco prvýkrát, tak je to tak, že ta mysl je schopná tam naházet tisíc věcí. Takže spýtajte se ty mysli, čo by potřebovala, aby ukludnilo a trošku nakrmte, skludnite a potom začnite robiť kroky, keď vám pomáha, plánujte, aby ste mali nejaké záchytné body. Ja možno, že v dnešnej dobe už by som nemala problém, ako si kúpiť letenko, niekam ísť a poviem, tak to vyriešiš na mieste, ako dobrý, ale predtým vždycky som mala ako nejaké záchytné body a vedela som, čo zhruba chcem, koľko chcem, hlavne keď by som potrebovala naplánovať dopredu nejaké prelety, alebo si zistiť nejakú dopravu a tak aby ste proste urobiť to tak, aby ste mali najmenej čo paniky a jednoducho začať pýtať sa, ladiť sa na to, pozerať sa na tie fotky a asi to tak ako živí tú svoju túžbu, že aha, tak to chcem a potom super, chceš to a čo preto môžeš tu a teraz urobiť. Super, skvělý. Děkuji moc za tvoji radu, za tvoje povídání, které možná někdy ještě rozvedeme detailněji, protože mě to zaujalo opravdu hodně.
A moc děkuji, že jste se teda na rozhovor přihlásila a děkuji i vám všem ostatním za pozornost. Pokud je mezi váma nějaká žena, kterou baví samotnou cestovat nebo která by cestovat sama chtěla, ale ještě se k tomu neodvážila a nejsi ještě mezi náma v komunitě solo cestovatelek, tak budu ráda, když se přidáš k nám do facebookové skupiny solo cestovatelky. A všem vám teď už děkuji za pozornost. Mějte se krásně, krásný zbytek dne a ahoj. Ahoj, máte se krásně, zdravím.